Vítam vás, detičky, ockovia aj mamičky. Oddychol si každý z vás, rada všetkých vidím zás. Zavri hubu, inak pôjdeš kráčať do rohu. Daj sem zošit na kontrolu, kde máš úlohu. Papier na stôl, dáme si hneď 5 minútovku. Trebalo sa učiť a nie flakať po vonku. Vítam vás, prckové, skončili sa chrípkové. A vy ste vážne pozadu a učiva je hromadu. Diktáty, tabuľky, však vám stiahne rituľky. A jak ma niekto na sere, poletí hneď za dvere. Však to sú jalné plázdniny. Dovidenia. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.